Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalším let's playom pre Watch Dogs. Takže toto je to autíčko toho včerajšieho hackera neúspešného a pokračujeme v misii, je to prednáraný diel, budem si prednárávať iba tak jeden deň dopredu, aby som si mohol dať kedykoľvek deň pauzu, takže predsa len budeme nejakým takým online spôsobom stále spolu a v komentáre čítam a odpovedám na ne väčšinou. Takže ideme si pre ďalšiu misiu a tentokrát ideme stretnúť Bad Boya, pretože Bad Boy hovoril, že sa s nami chce stretnúť. Takže hovoril som, že to je super gay meno, tak uvidíme, kto sa skrýva za tým super gay menom. Poďme na to, zabrzdíme tuna a otevřete svoj svět. Po tejto misii budeme môcť rozdeliť ten point. Dúfam, že počas tejto misie dostanem ďalší point proste a budem si môcť vylepšiť to vylepšenie, čo som hovoril na konci minulého videa. No. Dobre. Takže šprintovať nemôžeme, máme tu prikázaný walk, to nemám rád väčšinou, ale čo už, nebolo to aspoň dlhé. No. Hej, Bad Boy. Bad Boy? You wanna Bad Boy 17? Jaký fail. Taste my Bad Boy. Za tebou. Takže. Bad Boy 17 nemá penis. A vypadá fakt dobre. Ježišmaria, to je jaká verbovacia reč. Potrebujem ti dôverovať, Klára. Voláš sa Klára, dobre si pamätám, voláš sa Klára. Stretli sme sa 30 sekúnd dozadu. Dobre, potrebujem ti dôverovať. Ale strašne krásne ksichty to má tá hra. Ako v tom tá hra proste, to je to, čo priniesla nové tá hra. Odflaknite celú hru, proste všetky auta, ale spravte ksichty tých ľudí fakt proste nádherné. On ho chytá za bradavko? What the f... What? What? Musíš ma nasledovať, Klára, a daj mi tvoju bradavku. OK, no. Fajn. Máme sa čo od neho učiť. You are still alive, bitch. And now give me a sandwich. Dobre, takže ona má na starosti trakovanie toho signálu toho telefónu s tými vyhráškami. OK, no. Tak, asi by sme nemali chytať dievčatá na zabradavky hneď pri prvom stretnutí asi 2 minúty potom, čo sme ich spoznali a dostali sme bod dovednosti, takže ten bod dovednosti môžem vraziť do toho, čo chcem. Takže chcem to vraziť do tohoto, je to vlastne automatické označenie toho, že, pardon, hackovanie, what? Ja som vám celý čas hovoril, že to treba vraziť do tohoto, ale ono to tu na není. What? Ale prisám prdel, že v minulom videu to tu bolo. Bolo proste, ja som len zakliknutý na niečo iné, ale pritom som na to klikol. Dobre, mňa si nevšímajte. Ja som trošičku neschopný. Jako vždy. Dobre, a čo nám to dalo je, že nám to automaticky modrou označí všetkých ľudí, ktorí v skutočnosti majú nejaký väčší obnos peňazí alebo niečo cenné pri sebe, čo sa dá od nich hacknúť. Takže je to výborné, pretože budeme len tak jazdiť po meste a uvidíme zrazu modrý štvorček, zastavíme, hackneme, máme peniaze, môžeme kúpiť nové zbrane. A to je všetko, lebo som slúbil, že vždycky bude jedna misia. Srandujem, ideme ďalšiu. Mimochodom, dá sa robiť wheelie a robí sa scrollkou.
Ja vlastne to je ešte len začiatok tej misie, super. Jasno. Nope. Myslím, že si zamýlil. Dobre. Takže pomaličky toto čistíme. Ináč na toto čistenie je dobré jedno vylepšenie, ktoré sa volá CTOS scan. A to vám vlastne vyskenuje všetkých nepriateľov, ktorí sú v tom okolí. A tým pádom sa nemusíte srať, proste všetko si pikofnete úplne jednoducho. Ale ako vidíte... Zas tak hard to nebolo. Bolo to easy, Kde je posledný? What the fuck? Ona by mala zmiznúť tá červená zóna proste, keď ona... Keď zabijete posledného z strážcov okolí, takže toto musíme znížiť. A hen tam sa to dá odomknúť. Myslel som, že keď to väčšinou oni schovávajú kamery, takže toto je zdvihnuté a tam by bola kamera a tá by ma dostala niekde, kde by som videl to, čo som potreboval vidieť. Takže zaujímavé, že stále nevidím toho parchanta, nie jedného, ktorý tu niekde ešte sa potuluje. No ale uvidíme, čo tu uvidíme. Je staré počítače, CRT monitory, bože môj, to si pamätám. Takže ako počujete, už dostávame nejaký ten tutoriál v hackovaní od nej. Zabudol som, čo sa tu robilo. No tak. Toto sa tuším hackovalo vtedy. Dobre, ja stále nevidím... nájdi strážneho s prístupovým kódom, chápem už. Dobre, takže ideme hľadať strážneho jedného konkrétneho nejakého. Takže takto... Ty hajzle! OK. OK. Tak toho chcem zabiť na veľkú dielku. Dobre, pokračujeme ďalej a vybuchnúť nechceme mu telefón, lebo im telefóny dokážu explodovať, čo je výborné. No a teraz už keď sme spravili toto, tak sa potrebujem rýchlo dostať hore, lebo ten týpek akurát zachádza. A on zašiel, hen toho potrebujem znovu hacknúť, aby som sa cez neho prehackoval až k hen tomu. Toto je všetko v tom hackovaní, to ma trošičku sklamáva, prečo to nespravili, ja neviem ako, ale to už je na nich. Mohlo to byť trošičku zložitejšie, lebo... Ja neviem, proste je to málo uspokojujúce, alebo ako to nazvať, takže asi tak, no. A teraz sa zvezeme na tomto týpkovi, keď príde. Poď sem. Tak, a teraz sa zvezeme na tomto týpkovi naspäť ku tomu počítaču a hackneme ten počítač a potom budeme môcť, tuším, odísť. Potom sa spustí poplach, tuším, takže uvidíme. Mohol som ísť Rambo style, proste všetko tam vystrieľať a tak, ale... Rambo style som šiel vlastne kompletne celý príbeh a myslím, že sa aj lepšie pozerá na to, že to idete... Proste tak, ako... To ide málo kto, proste by som povedal. Tiež väčšina si myslím, že išla proste Rambo. Dobre, hore to mám poslané. Sem to pošlem. Aha. Takto. Dobre, toto sú všetky tie pucle, neviem, toto je časť gameplayu, na ktorú sa asi fakt nedá moc dobre pozerať, pretože... Ona je to vážne časť gameplayu, v ktorej proste vám hovno ukážem, doslova. Tu je to proste len čisto, že... Takže ani sám neviem, ako to robím, proste ale vždycky spravím to pucle úplne jednoducho, takže... Asi tak, a teraz mu ideme hacknúť laptop. Laptop. Top lap. Ďakujem. Odešielanie vírusu. A teraz to spustí alarm. Bíb, bíb. Alarmujeme. To bol ten HIV pozitívny. S negatívnou náladou.
Takže postupně jich tu pěkně zachytěný zvukový soubor pod sem. No a už len prostě to tu vyčistím a prebehnem odtiaľ to von. Tato pištolka je jinak strašně výborná, úplně má baví. Pojď sem. Bože můj, tak toto je bystrý chlapík. A ještě jen tam je jeden bystrý chlapík. Vykukni. OK, no tak to je špatný smer, vole, ale dobré, no. Dobre, zastav tam, no. Dobre, stoj tam, no. Dobre, prelez tu zábradlie, vole. Dobre. A už sme to tu vyčistili a tým pádom môžeme ísť preč, jak si dobre pamätám. Uniknete z námestí. Prečo tu nie sú? Jo, ja musím ísť o poschodie vyššie, lebo ja som teraz pod zemou a nie v rovine zemi. Proste, sú jedno poschodie dole. Takže... Dostali sme sa odtiaľto a... Tu nás sú dvere, jo. Takže asi o tomto je táto hra, no. Je to ale mechanika, ktorá je veľmi často využívaná toto skovávanie a blbosti, takéto. Zastaviť na krátku chvíľu CTOS scan, tie skeny, čo ma naháňali v minulom dieli, to bolo, myslím, že sa dajú teda vyrušiť proste pomocou tej rušičky G-čka, takže teraz si stačí proste vytiahnuť toto, rušičku, stlačiť G-čko, ono majú vyrušenú teraz tú CTOS skenovicu, teraz môžem cez ňu priamo prebehnúť vlastne, pretože je stále zrušená a dostať sa tým pádom niekde do bezpečia, ale hen tam prichádza ďalšia, čož není moc príjemné. Uf, asi tomu neujdem, určite tomu neujdem, nemám šance tomu ujsť, fakt, toto som postral, škoda. No, poď, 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 jo. Neujdem tomu, nemám šance proste, ako vidíte, proste tie autá sú neskutočne pomalé a oni do toho pridajú takúto mechaniku. Je to zvláštne trošičku, toto a ps. Najhnusnejšia časť v hre, čo je najväčšia prdel na GTAčke, spomeňme si. Čo je najväčšia prdel na GTAčke, spomeňme si. Naháňanie sa s fízlami. Proste je to sranda. No tak, už mi ho označ. Oh my god, toto je čo za ovládanie. Ja ho chcem hacknúť, lebo to je ten s tými veľa peniazmi. Fuck me! Nemôžete hackovať proste počas toho, ako vás naháňajú policajti, to je divné. Takže v skutočnosti teda... Na GTAčke je sranda, keď vás naháňajú policajti, lebo aký je štýl GTAčkového naháňania s policajtami? Policajta vytlačíte z cesty a on sa niekde vybúra proste a spavne sa ďalší. A to isté spravíte s ďalším a to isté spravíte s ďalším. Takže máte masívnu halus proste, kde ste prekonali 40 policajtov. Tu na nie. Tu najdu po vás dvaja policajti a je im strašne ťažké utiesť, pokiaľ nehajkujete semafóry a blbosti. A ešte popri tom, keď je ten policajt vedľa vás, máte nervy jak svinia. Máte neskutočne veľké nervy. Prečo? On vás pretlačí, keby ste jazdili na tanku. Takže... Ja mám rovnaké auto ako on, policajné auto som ukradol proste. On ma vytlačí dole z cesty, ja jeho nikdy. Takže ideme pozrieť strom dovednosti, máme iba 2 pointy, takže budeme potrebovať 5 na najbližší hack. Dobre. Koľká tá minúta? 14. minúta. Takže ešte poblúdneme trošičku po meste. A... To bude všetko, takže poďme sa pozrieť ešte, či nájdeme nejakých ľudí na hacknutie. Či uvidíme proste tu na nejakú tú modrú blbosť. Ten modrý štvorček, čo sme videli predtým. Stačí len jazdiť, proste on sa vám to ukáže počas najväčšej rýchlosti, pretože najväčšia rýchlosť tejto hry je rýchlosť chodenia v GTA 5-ke. Asi tak. Dobre, takže... Nikde nikto? Are you fucking kidding me? Všetci chudobní. Všetci sú hudební, haha. Dobre, nemáme koho okrádať. To je zlé. Keď už není koho okrádať proste v Chicagu, tak to je špatné. Takže... Povozíme sa chvíľočku, aspoň si užijete proste trošičku ten gameplay z toho šoferovania. Ako vidíte, to šoferovanie nevypadá špatne. Šoferuje sa v pohode, keď si ho naučíte trošičku. Jeho treba sa naučiť, nebudete s ním spokojní v prvom momente. Ale ako vidíte, dá sa to. Áno, vyleze vám to z cesty, ale dá sa to šoferovať, takže není to...
Není to GTA 4. GTA 4 byla otrasná oproti tomuto prostě. Toto je len trošičku jiný styl šoferovania, musíte odbočovat trošičku skôr, musíte hodit sem tam nějaký ten space prostě na to, abyste chytili nějaký pěkný drift. Ale dá se to, takže asi tak. Tu není nějaké pěkné auto? Nope. Žádné pěkné auto? A tu je pěkné auto, super. A nech se páči, tu máme člověka na hacknutí. Takže vytěním Y, už vím, proč jsem nemohl hacknout do neho. Aha, to se dá urobiť iba v CTOS-kových centrách, vysvětlím. Všimnite si, že táto celá oblast je pod týmto CTOS centrom uzavretá a tým pádom ja ju nemôžem hacknúť v tejto oblasti, pretože nemám tu CTOS stanicu, takže viete čo, máme nejaký čas, poďme hacknúť tú CTOS stanicu, ono to vôbec dlho netrvá. A budeme môcť teda hackovať v tejto oblasti ľudí. To som nevedel, že takto funguje, to je cool, to je super. To aj trošičku pridáva tomu hackovaniu cenu proste, že najprv si hacknúť stanicu, potom môžeš hackovať v tejto oblasti. Ja som si hackol potom... Ako som dokončil vlastne príbeh všetky oblasti naraz proste, tých 13 oblastí to je tuším. Tam bola ďalšia modrá osoba, takže ja som si hackol všetkých tých 13 oblastí naraz a je to super easy. Cez to svetlo som hovno videl. Ale vypadá to graficky super. Len ten detail toho mesta, ako som hovoril asi 2 alebo 3 videá dozadu, proste je veľmi slabý, ale veľmi slabý. Takže... Na to, aby ste proste hackli to CTOS centrum, sa musíte dostať donútra. A môžete tam ísť potichu alebo nahlas. A keďže som povedal, že to chcem spraviť narýchlo, tak to spravím narýchlo. Prečo mi takto lieta myška? Videli ste, čo mi spravila myš? Musím rýchlo odstraniť tých dvoch, aby nevolil pomoc. OK, toto bolo pekné prebíjanie. OK, on ešte žije. Fuck you, asshole. Kde je, čo je, čo sa deje, prečo mám také... Strašne debilné správanie sa myšky. Holy fuck, to čo sem všetko došlo? OK. Toto bude husté. Husté, husté, husté. Jak sobotný hlien. Fuck, toto nebude príjemné. Takže, nevadí, vyberáme inú zbraň. Vyberáme náš granátomet. The target is on the move. Don't be an asshole. Fuck me, tá brokovnica. Dobre, ja som tu len spištolkovala. Strašne čudne sa mi správa AIM proste, asi to bude tým, že mám málo FPS alebo čo. Ako vidíte, môžete si ich omráčiť pomocou vecí okolo vás. Hrám to na... normálnej, klasickej tej obťažnosti, s ktorou to prišlo. Takže žiadna vyššia, žiadna nižšia. Len proste tá defaultná, čože myslím, že druhá od spodu. Ale je to trošičku retardované, tí boti, no. Získam bod dovedností, yeah, som úplný pro už za chvíľku. Si posledný, ha! Takže, ako vidíte, keď toto všetko vyčistíte, môžete pozbierať mimochodom zbrane. Takže pozbierajme zbrane. Len tak som zabral túto zbraň kvôli tomu, že mám predsa len ich tu viacej. Z pištole nezbieram, budem používať celú hru jednu jedinú pištole, to je tá Silent pištole, pretože tá je úplná prdel. A tu nás sú okenice, tu nás sú ešte nejaké blbosti, náboje, či čo som to zobral práve. Tu nás sú elektrické súčiastky, z toho sa vytvárajú hackovacie pomôcky, ako je napríklad výpadok prúdu alebo podobne. No a teraz ideme toto robiť, takže keď toto pohnem, tak mi to automaticky spustí timer, takže chcem väčšinou vyriešiť si trošičku to okolie a pozrieť sa, že čo to tu môžem všetko oné urobiť, ale bohužiaľ tu na toho moc fakt nie je. Takže to musím zapnúť, ale mám na to minútu a za minútu to zvládne každý. Takto, takto, takto. Tam mi chýba z boku. Sakra.
Väčšinou si treba pozerať všetky tie ostatné, oni sú niekde. Mimochodom áno, keď to pootáčate, tak sa vám to resetne, čiže tiež vtipné. A teraz máme... Nemáme. Počkať, trošičku failím. To na to nemám ako dostať dole, chápem. Takže takto... Jo, takto. Takto. Takto, jo. Pst. Trochu mi to dlho trvalo. Som sa z toho nevedel vysomáriť. A ešte jednu potrebujem dostať. Tady to. Easy. I keď mi to trvalo dlho, tak to nebolo asi moc easy, ale... Failil som, nebolo to ťažké. Takže ako vidíte, len sa snažíte hacknúť tento server a tým pádom dostanete túto oblasť prístupnú ku hackovaniu ľudí, takže poďme niekoho hacknúť ešte. Takže... What the fuck was that? OK. To nechápem, čo sa to tam dialo, ale dobre no. Takže pravdepodobne on dostane epileptický záchvat po tom, čo niečo hackne, no tak ako príliš veľa mentálnej energie vyčerpáva. Takže páči sa mi jedna vec, všimnite si, ako sa krásne uhýbajú. V GTA 5 sa neuhýbajú skoro vôbec. Zadívajte, tu nám máme rovno typka a rovno ho hackneme a rovno mu zobereme len výrobnú súčiastku. Oh, fuck. Uhni ženská, no akurát to hovorím, že sa veľmi pekne uhýbajú a tam nejaká tlstá krava proste sa si povie NOOPE! Trolled. No. A tu nás sme dostali zase len výrobnú súčiastku, what the fuck proste. Tu nám máme ďalšiu bohatšiu osobu. Už mi daj niečo normálne, nech vám môžem ukázať, že to dáva naozaj veľké množstvo peňazí. Nech sa páči, $6200 proste rovno z jedného hacknutia. Takže takýmto štýlom funguje to hackovanie. Odomknete si CTOS stanicu proste a potom môžete okolo tej stanice vlastne v celom tom range hackovať ľudí. A toto sú tie garáže, čo som vám hovoril, že sme si odomkli. OK. Tak. Táto garáž bol pekný troll. Dobre, a tu nám máme ten blok, čo sme si otvorili. A je to dosť drsné. Bam. Takže asi tak. Dobre, ja sa s vami lúčim. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste sa tu zastavili. Vážim si toho. Objavte sa tu aj zajtra, aj pozajtra, aj do vtedy, kedy to nedoprechádzam, pretože budem to chcieť prejsť čo najrychlejšie. Každý deň jedna misia, plus nejaké takéto free roamovanie. Pokiaľ si ma chcete pridať na Uplay, tak to môžete spraviť. Ale neviem, čo mám vám dať na to, aby ste si ma mohli pridať na Uplay. Volám sa... Inomine. Ale je to strašne divne napísané, lebo je to môj strašne starý účet. Takže... Predtým, než ukončíme toto video, si poďme ukázať, ako je to napísané. Ja vám to hodím na obrazovku. Add text. Takto je to napísané. Nech sa páči. Takže toto je môj gamertag, či čo to je vlastne v tomto Uplay. Podľa tohoto si ma a pravdepodobne vyhľadáte, pridáte alebo čo proste, takže to je ako si ma môžete teda pridať. No a to je všetko na tento diel, ďakujem vám všetkým veľmi pekne ešte raz, už tretíkrát asi v tomto videu a my sa tu vidíme zajtra. Peace!